Jó estét kívánok, kedves nézőink, a híreink következnek. Vo štvrtok popoludní sa vo veľkej sále Mestského kultúrneho strediska uskutočnilo 19. riadne zasadanie Mestského zastupiteľstva. Po otvorení primátorom mesta a tradičných správach o činnosti primátora Mestského úradu, Mestskej polície a kontrole plnenia uznesení nasledovali interpelácie poslancov. V nich sa poslanci zamerali na budúcnosť priemyselného parku, opravu ciest v meste a výstavbu komunikácií v našom regióne. Témou bol aj problém parkovania na sídlisku, požiadavka občanov na opravu zdevastovaného ihriska na námestí Ľudovita Štúra a žiadosť o rozmiestnenie kontajnerov na papier v rámci separovaného zberu. Hovorilo sa aj o stave objektu bývalej synagógy odkúpenej mestom a zámeroch mesta s touto nehnuteľnosťou. Následne poslanci vymenovali na post riaditeľky prvej materskej školy Vierku Lukáčovú na uvoľnené miesto po odstupujúcej riaditeľke Angelike Balovej. Odvolali členov školských rád nominovaných mestom do škôl v správe KSK, nakoľko to už zákon nepovoľuje, a rozšírili rady škôl, ktoré patria pod správu mesta. Poslanci ďalej schválili návrh na odvolanie a doplnenie členov Komisie sociálnych vecí a zdravotníctva. Prijali správu o plnení rozpočtu mesta k 30. septembru a návrh 4. úpravy rozpočtu mesta v roku 2008, ktorý ráta s prebytkom vyše viac ako 24 miliónov korún. Prijali aj návrh zásad tvorby rozpočtu a návrh rozpočtu mesta na roky 2009-2011 ako vyrovnaný. Vypočuli si a prijali správu o plnení hospodárenia Mestského bytového hospodárstva k 30. septembru 2008, ktoré ráta s kladným hospodárskym výsledkom, a plnenie hospodárenia Bodvatel SRO, ktorý ku koncu roka ráta so stratou ca. 274 000 korún ovplyvnenou odpismi. Schválili aj plnenie hospodárenia Mestského kultúrneho strediska k 30. septembru 2008 a návrh plánu hospodárenia Mestského kultúrneho strediska na rok 2009. Jednohlasne prijali upravený návrh VZN, ktoré reguluje a určuje formu plagátovania v meste tak, že plagátovanie bude v meste zabezpečovať Mestské kultúrne stredisko prostredníctvom plagátovacej služby. Prijali návrh na kofinancovanie projektu po stopách Sepšilackom Mátého vo výške 5% z celkových nákladov. Schválili vstup mesta do občianskeho združenia Rozvojové partnerstvo údolia Bodvy. Jednohlasne schválili členstvo mesta v Európskom združení územnej spolupráce Bodva, Čerehát, Hernát, Slovenský Kras. V bode kúpa a predaj nehnuteľností medzi inými schválili predaj pozemku s budovou klubu dôchodcov s tým, že spomínaná nehnuteľnosť bude predmetom verejnej dražby a vyvolávacou cenou bude suma určená súdno-znaleckým posudkom. Ďalej schválili zámenu pozemku pod kopcom za pozemok pri Tesku v pomere 1:2 a predaj objektu bývalej detskej nemocnice na Hviezdoslavovej ulici. O odkúpenie budovy požiadala základná organizácia Čemadoku. V diskusii sa poslanci zamerali na absenciu hlavného kontrolóra v meste, parkovacie miesta pre telesne postihnutých, opravu chodníkov na sídlisku a stĺpov verejného osvetlenia na hlavnej ulici a priľahlých uličkách. Prečítaním uznesenia sa zasadanie Mestského zastupiteľstva, ktorého sa zúčastnilo 9 poslancov, krátko po 9:30 večer skončilo. A világgazdasági